Dobrý deň, vážené dámy a vážení páni. Vítam vás na 5. tlačovej konferencii, ktorú organizujem počas tejto volebnej kampane. Ako viete, 4 roky som sa snažila zaviesť do legislatívy ochranu občanov pred mobbingom, bossingom a pred inými psychickými útokmi na pracoviskách. Poslanci v Národnej rade Slovenskej republiky ani jedna politická strana nechápali, čo chcem, odmietali pochopiť, čo si žiadajú naši poškodení občania. Dnešný postoj je následok márneho boja s nečinnosťou iných politických strán. Dnes vám prednesieme naše návrhy pre občanov Slovenska. Témou dnešnej tlačovej konferencie je nenaplnený cieľ dnešnej revolúcie. Konštatujeme s plnou silou argumentov, najmä keď sledujeme protesty zdravotných sestier a štrajk učiteľov, že 17. november ešte vždy neskončil. Dnešní študenti na vysokých školách sa cítia rovnako, ako sa cítili naši mladší súrodenci pred 26 rokmi. Nespokojnosť s totalitným režimom je jedna stránka mince, ktorá je rovnaká, ako to bolo v rokoch 80. minulého storočia. Dnešné utrpenie zotročených občanov má však ešte 3, 4 až 5 strán útlaku. Najprv vás zablokuje pôžička, potom tvrdý zamestnávateľ, ďalej štátne inštitúcie, ktoré sú schopné prenasledovať za byrokratickú chybu. Počnúť sociálnym úradom, úradom práce, neskôr exekútor a nie nakoniec aj súd, ktorý vás s radosťou prenasleduje za vykonštruované priestupky alebo nedoplatky. Je to pravda. 17. november ešte vždy neskončil, ale my ho ukončíme. Dokončíme to, čo začali naši mladší bratia a sestry. Ponúkame nový sociálny program, ktorý jednoducho a rázne bude likvidovať všetky pochybné toky peňazí, počnúť s chránkovými firmami a končiac protekčnými inštitútmi, ktoré skúmajú v úvodzovkách nevyskúmateľné veci, lebo nepredkladajú žiadne výsledky, čo je ich vizitka. Zavedieme občiansku kontrolu nad úradmi. Odborník mimo úradu bude zo zákona obchodne a slobodne kontrolovať odborníka v úrade. Prečo by nemohol? Veď ak je všetko v poriadku, tak sa nemá čoho báť. Ale ak neovláda svoju prácu, bude musieť odísť, lebo vy, občania, ho odhalíte a odvoláte z miesta, kde je zbytočný. Zvolíte si tam nového odborníka, ktorého si vyberiete sami, konkurzom. Ak niekto bude v úrade podvádzať, bude mu zakázaný výkon vo funkcii na celý život. Prečo máme mať ombudsmana, ktorý nič nedokáže, len písať ako spisovateľ? Potrebujeme zákony, ktoré nám umožnia zakročiť hneď, keď sa koná bezprávie. Rýchlo, rázne a účinne. To chceme zaviesť s vašou pomocou. Preto nám musíte dať 90 kresiel v parlamente. To je 60% hlasov zúčastnených voličov. Dajte nám vaše hlasy a my vám dáme spravodlivosť, citlivú ekonomiku, sociálne istoty a moc v rukách, ako vám to kolegovia v politickej strane Priama demokracia o chvíľu vysvetlia. Našu politickú stranu nájdete na internete aj na Facebooku. Krúžkujte naše čísla, moje číslo je 1. Skôr ako odovzdám slovo pánu prezidentovi Priamej demokracie, pánu Karačonimu, ešte by som chcela povedať, že po pánu Karačonimu vystúpí moji kolegovia ako obyčajne počas týchto tlačových konferencií a to bude pán doktor Urban a pani doktorka Uhláriková. Teraz odovzdávam slovo pánu prezidentovi Karačonimu. Ďakujem. Vážené dámy, vážení páni, priatelia, ako uviedla pani poslankyňa Rytomská, 17. november nebol naplnený víziami, ktoré si ľudia očakávali, že nastúpia po prevrate a odstránení vlády jednej strany. Aj po veľa rokoch zisťujeme, že principiálne vláda jednej strany trvá, hoci je ináč pomenovaná, a nemusí byť zrovna pomenovaná aj ako komunistická strana.
Skupinka ľudí, ktorá v istom čase vytvorila politickú stranu Priama demokracia, už viac rokov poukazovala na problémy, ktoré sa mali vyriešiť a po vyše 20 rokoch vôbec neboli vyriešené. Pred necelými 6 rokmi boli tieto problémy nejakým spôsobom deklarované a vyjadrené v jednej deklarácii, kde tie zásadné veci vyznievajú tak, že sú to skutočne tie, ktoré ľudia očakávali, že nastúpia a že ich život bude úplne iný, ako bol do vtedajšej doby. Zistili sme, že rozpory v spoločnosti sa prehlbujú. Spočívajú v riadení sociálneho a ekonomického systému na prekonaných princípoch a metódach, a preto deklarujeme potrebu vytvorenia novej politickej sily, nemyslíme tým politickej strany, ktorá bude rešpektovať a presadzovať princípy humanizmu, spravodlivosti, slobody a slušnosti. Súčasný systém zastupiteľskej demokracie je deformovaný na totalitnú demokraciu, kedy partokratický systém nasadzuje do riadenia spoločnosti skupiny osôb, ktoré si privlastňujú právo rozhodovať o osudoch ľudí bez toho, aby títo mali reálny dosah na ich konanie a rozhodovanie. Tento systém treba nahradiť priamymi formami demokracie na princípoch občianskej spoločnosti. Preto hovoríme o priamej demokracii. V oblasti ekonomiky, daní a odvodov súčasný daňový a odvodový systém je chaotický, neprehľadný a nespravodlivý, je postavený na princípe trestania práce a úspechu. Zdaňuje sa práca a osoby namiesto kapitálu a spotreby. Je nevyhnutné nahradiť ho zásadne jednoduchším, prehľadnejším a spravodlivejším systémom na princípe jedinej dane, a to dane za spotrebu, ktorá sa dá realizovať ako daň z pohybu peňazí, pretože pohyb peňazí predstavujú spotrebu. Dôchodkový systém treba úplne prerobiť tak, aby ľudia vedeli, o čom to je, aby neboli odkázaní na prosíkanie o 152 dôchodkov, dávok, príspevkov a podobne. Preto hovoríme, že dôchodkový systém je dlhodobo nestabilný, bez vidiny reálnej zmeny. Sociálny systém je príliš komplikovaný a tým málo transparentný a nákladný je. Kedy sa vypláca cez 100 až 150 rôznych druhov dôchodkov, podpor, príspevkov, kompenzácií. Túto nekončiacu sa byrokraciu treba nahradiť jednoduchým, transparentným a spravodlivým systémom nepodmieneného základného príjmu, poskytovaného každému občanovi ako základné hmotné zabezpečenie jeho práva na život. V oblasti ekonomiky a peňazí, ktorá z môjho pohľadu je vlastne najrozhodujúcejšia. K nášmu životu tie peniaze potrebujeme. Ekonomický systém, ktorý u nás teraz funguje, je typu západnej civilizácie a dostal sa do rúk niekoľkých oligarchov, ktorým sa priznali práva rozhodovať o živote a smrti prostredníctvom práva tlačenia ničím nekrytých peňazí a ich uvádzaním do obehu za úrok. Takto dochádza k neustálemu odčerpávaniu výsledkov práce väčšiny ľudí a k ich zotročovaniu. Celý systém vedie k pokračujúcemu zadlžovaniu štátov a jednotlivcov a nemá reálne východisko, ktoré by vylúčilo vznik kríz a vojen. Je nutné zastaviť tento zotročujúci systém prenesením práva peňažnej alebo monetárnej politiky do správy spoločnosti, teda štátu, ktorý bude riadený jeho občanmi. Treba opustiť teóriu o tom, že peniaze sú tovar a obnoviť skutočnú funkciu peňazí, ktorá spočíva v tom, že peniaze sú potvrdenkou o existujúcej hodnote a môžu fungovať výhradne ako prostriedok zámeny skutočných hodnôt. Preto chceme zaviesť menu pod úplnou kontrolou štátu a vydávanú do obehu v ekonomike bez zaťaženia úrokom. Toto sú 4 tézy, ktoré boli deklarované už asi pred 6 rokmi. Na nich bola postavená aj programová línia priamej demokracie a
Tie piliere programové sú práve zavedení priamej demokracie cez zákony o ľudovom hlasovaní a ľudovej iniciatíve a daňový systém pretransformovaný na jedinú daň a sociálny systém pretransformovaný na nepodmienený základný príjem. Niekoľko poznámok by som chcel k tým jednotlivým tézam. K priamej demokracii. Napríklad, nie je to úplný výpočet, čo všetko by to malo znamenať. Budeme si priamo voliť, kontrolovať aj odvolávať poslancov na všetkých úrovniach, ako aj vedúcich policajných, prokurátorských a sudcovských orgánov. Budeme mať možnosť priamej zákonodárnej iniciatívy prostredníctvom spravodlivého ľudového hlasovania. Budeme mať možnosť vetovať rozhodnutia poslancov a odvolávať ich. Ústavní činitelia a štátni úradníci budú skutočnými zamestnancami občanov a nie naopak. Ústavu a jej zmeny bude možné schvaľovať výhradne referendum. Budeme priamo rozhodovať o používaní a nakladaní so spoločenskými prostriedkami a majetkom. Základom samosprávneho systému bude obecná samospráva. Radikálne sa zníži možnosť korupcie a podplácania. Nebude totiž koho podplácať. K daniam a odvodom. Namiesto 35 druhov daní a povinných odvodov bude existovať jediná daň, a to daň za spotrebu. Zaniknú priame dane a nepriame daňové a odvodové zaťaženie osôb bude niekoľkonásobne nižšie voči dnešku. Nebudú potrebné žiadne daňové priznania ani účtovníctvo pre daňové úrady. Nebudú potrebné daňové úrady, ale iba jediná správa jedinej dane. Zanikne pojem nelegálnej práce a čiernej ekonomiky. Zaniknú všetky druhy povinného poistenia a prebujnela administratíva poisťovní. Jediná daň bude aj zdrojom pokrytia základnej zdravotnej starostlivosti pre každého občana. Z jedinej dane bude financovaný celý chod štátu, ako aj obcí. K dôchodkovému systému. Každý občan od narodenia do smrti bude pobírať ničím nepodmienený základný príjem. Občan môže mať akýkoľvek iný príjem bez dopadu na jeho základný príjem. Zanikne celý dôchodkový systém a systém sociálnych podpor a príspevkov. Zanikne pojem dôchodok a dôchodca a sociálne odkázaný občan. Ide o zánik vekovej diskriminácie. Zrovnoprávni sa postavenie zamestnanca voči zamestnávateľovi pri dohadovaní podmienok práce. Celý rezort Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny sa stane nepotrebným. Zanikne celý systém byrokratického šikanovania ľudí v súvislosti so sociálnym zabezpečením. K ekonomike a peniazom. Vymaníme sa z područia zahraničných súkromných bank, ktoré nás zaplavujú úvermi z ničím nekrytých peňazí. Vydávanie a obeh peňazí bude vo výlučnej správe štátu pod samosprávnou kontrolou jej občanmi. Peniaze v obehu budú kryté hmotnými a nehmotnými statkami štátu a potenciálom pracovnej energie jej občanov. Vytvoria sa teda reálne podmienky pre platenú prácu pre všetkých občanov, čiže odstránenie nezamestnanosti. Vznikne možnosť poskytovania bezúročných štátnych úverov. Spotreba spoločnosti musí a môže byť iba do výšky vytvorených hodnôt spoločnosti. Čiže aj dovozy zo zahraničia budú musieť byť regulované vývozom produktov vytvorených u nás. Toto je stručne popísaná koncepcia priamej demokracie z hľadiska pretransformovania celého sociálneho a spoločenského, a teda aj politického systému, pretože najvyšším orgánom v štáte nebude Národná rada Slovenskej republiky, ale najvyšším orgánom bude referendum občanov, ktorému sa musí podriadiť každá inštitúcia v tomto štáte. Ďakujem za pozornosť. Vážené dámy a vážení páni, práve ste počuli presne, ako bude vyzerať priama demokracia, keď nás budete voliť. K tomu len chcem dodať, že všetko to, čo máme dnes a je prebujnelé, tvorí 80% všetkých vyzbieraných peňazí od občanov, všetkých daní. 80% ide na tú prebujnenú administratívu, ktorá sleduje sledovanie
A ešte to sledovanie kontroluje ďalší, že či ten bezdomovec alebo ten nezamestnaný prišiel a zahlásil sa a podpísal a za to dostal peniaze. To všetko sa odbúra, lebo nebude treba nikoho sledovať. Každý automaticky dostane tak, aby nezahynul, aby mal strechu nad hlavou, aby mal čo jesť, aby mal teplú vodu, skrátka, aby žil ako človek. K tomu by som ešte rád povedal aj ja niečo. Veľmi nerád beriem ľuďom ilúzie o našom zdravotníctve a sociálnom poisťovníctve. Faktom však je, že máme kanibalské zákony, ktoré umožňujú vykrádať ľudské telá po smrti. Vykrádajú ich súkromníci, ktorí obchodujú s ľudskými tkanivami, ale naši občania z týchto peňazí nemajú absolútne nič. Sú to všetko zahraničné firmy alebo schránkové firmy. Nielenže okradnú mŕtve telo, ale ešte to urobia aj napriek želaniu príbuzných. My zmeníme tento zákon. Ľudské telo je osobným vlastníctvom každej osoby, nielen pred a po narodení, ako to hlása katolícka cirkev, ale aj po smrti človeka, ako to hlásam ja už od roku 1995. Štát nemá právo na moje telo po mojej smrti. To nikto nechápe, ako je to možné, že máme zákon, podľa ktorého vám rozoberú telo a vy s tým nič neurobíte. Pokiaľ sa vás osobne dotkne kanibalská situácia, keď vášho príbuzného rozoberie cudzia firma na tkanivá, vtedy si uvedomíte, s akou oblúdnosťou máte dočinenia. A najhoršie je, že oni to môžu, lebo kto si im dal certifikát a štát si nárokuje na ľudské tkanivá po smrti každého z nás. Možno pre zosnulého je to jedno, ale pre príbuzných pozostalých to určite nie je také jednoduché. Tieto zákony zrušíme. Nemajú opodstatnenie v žiadnom princípe ani filozofii. Jednoducho sú to kanibalské zákony ako hyenizmus na vlastnom rode. Zdravotné poisťovne sa stali biznisom a pochovali solidaritu. Poisťovňa bohorovne odmietne financovať drahú liečbu, pričom oligarchovia bohatnú na kšeftoch s liekmi. My zrušíme povinné poistenie v súkromných poisťovniach. Otáznou bude aj zdravotná či sociálna poisťovňa vôbec ako taká. V systéme jedinej dane, ktorá sa odvádza z pohybu peňazí na účtoch, vlastne žiadna poisťovňa nemusí existovať. Opakujem už, čo bolo povedané. Namiesto toho zriadíme centrálny akoby dispatching toku peňazí a liekov. Bude prepojený s Centrálnou národnou bankou Slovenska a zodpovedný riadiaci odborník bude pod kontrolou občanov. To je tá kontrola priamej demokracie. Podobne zriadíme centrálny dispatching, ako keby dispatching sociálnej pomoci, kde štát bude garantovať sociálne zabezpečenie občanov Slovenska s prepojením na Národnú banku Slovenska. Zainteresujeme Národnú banku Slovenska do života občanov, a to povinnými účtami, ktoré budú gratis a cez ktoré sa to všetko bude vykonávať. V systéme dispatchingového centrálneho rozpočtu nebude možné vytvárať zisk. A to je náš cieľ, lebo sociálny a zdravotný rezort nemôže byť ziskový, ani keby matematiku obrátili na ruby. Preto nebudú žiadne povinné poistenia, ani zdravotné, ale ani sociálne. Štát bude riadiť jeden odvod a bude garantovať prerozdeľovanie bez možnosti bohatnutia. Poisťovne si budú musieť vystačiť s poisteniami, ktoré sú dobrovoľné, ako je životné alebo nejaké špeciálne pripoisťovanie proti zvláštnym nehodám. To budú tie podnikateľské poisťovacie aktivity, v ktorých nikoho nebudeme obmedzovať, ale štát ich bude kontrolovať. Matky budú zamestnankyne štátu, budú dostávať plat za výchovu svojich detí so základným príjmom 1 000 eur. Štát bude kontrolovať výchovný proces nielen z pedagogického, ale aj lekárskeho a dietetického hľadiska. Sociálne neprispôsobiví občania budú oddelení od slušných občanov v sociálnych domoch, kde budú mať garantovanú
edukatívnu, čiže výchovnú alebo vyučovaciu a zdravotnú starostlivosť pod dohľadom odborníkov, nielen pedagógov, ale aj zdravotníkov. Jednoducho bude o nich postarané. Máme pripravený program pre každú oblasť života, ale potrebujeme vaše hlasy, aby sme vám mohli odovzdať moc do vašich rúk. Budete si hlasovať referendami každú životnú zmenu spoločnosti. Voľte nás, moje číslo je 8. Teraz odovzdávam slovo pani doktorke Uhlárikovej. Vážení občania Slovenskej republiky, vážené dámy, vážené páni. Cieľom nášho programu je, aby každý človek Slovenskej republiky žil dôstojne, aby mal všetko, čo potrebuje k životu. A ja by som chcela niečo povedať, čo mienime vylepšiť aj v školstve, aspoň náčrt niektorých tém. Zmeníme predovšetkým organizáciu pedagogických činností, nahradíme povinnosti učiteľov v zmysle pedagogického dozoru na chodbách. Budú ho vykonávať menej, ale dosť kvalifikovaní stredoškolskí vzdelaní vychovávateľia. Zmeníme organizáciu aj pre výplat učiteľov ako v regionálnom, tak aj vysokoškolskom sektore. Výplaty budú odstupňované v tabuľkách bežným spôsobom a v iných tabuľkách budú stanovené príplatky za práce nad rámec základných povinností. Tieto práce budú kontrolované verejne na internete. Predovšetkým zavedieme úctyhodný príjem pre všetkých vysokoškolských vzdelaných zamestnancov. Základom bude suma 1500 eur. Učitelia budú mať povinne zaplatené všetky nadčasové, teda aj suplované hodiny. Pridáme učiteľom 10 dní nárokovej dovolenky na zotavenie. Okrem toho učitelia dostanú každé 2 roky 2 týždne kúpeľnej liečby podľa vlastného výberu. Učitelia budú môcť odísť do dôchodku po 25 rokoch. Rozumie sa tým po odpracovaní učiteľskej práce so žiakmi. Nebude sa to týkať práce v úrade. Každý učiteľ pri odchode do dôchodku dostane aj percentá z vyrátaného dôchodku navrch, a to tak, že za každý odučený rok praxe dostane plus 1% k dôchodku. Vedecké práce budú sledované a evidované v rešeršoch na internete a budú komentované inými odborníkmi. Každý vysokoškolský učiteľ, ktorý bude skutočne prispievať k vedeckému pokroku, bude náležite odmeňovaný v percentách k platu. Tento systém bude stimulom aj pre vedeckú mládež. Tieto zmeny vykonáme, ak nás budete voliť, 60% zúčastnených voličov. Príďte a voľte nás. Moje číslo na listine priamej demokracie je 5. Vážení občania, príďte k voľbám. Nenechajte prepadnúť svoj hlas. Príďte a zmente situáciu na Slovensku. Je to dôležité pre každého z nás. Mnohí hovoríte, že to nejde, ale všetko sa dá, keď človek chce. A váš prepadnutý hlas bude v prospech tých, ktorí tu vládnu totalitne už 25 rokov. Zamyslite sa nad našimi slovami, ktoré vám tu prednášame. My to myslíme úprimne a chceme dať do rúk vám moc. Tak prosím vás, zamyslite sa nad tým. Ďakujem. Ďakujem prítomným a ešte by som chcela, vážení prítomní novinári, vám zdeliť takú moju prosbu, aby ste písali o nás vo všetkých novinách a dali sme vám k tomu aj potrebný materiál a ak budete chcieť, máme ho so sebou, môžeme vám ho znovu rozdať aj prípadne na nejaké otázky, ak máte odpovedať. Sme tu prítomní, ale ešte úplne v závere by som chcela dať také záverečné slovo pánu prezidentovi priamej demokracie, pánu Karačonimu. Ďakujem. Ani nešlo o záverečné slovo. Pani Ritomská de facto urobila to záverečné slovo. Len jednu poznámočku chcem tu na slova kolegu Urbana, kde vyslovil určitú tézu o narábaní, by som povedal, s neprispôsobivými občanmi, aby to nevyznelo tak, že by mohlo ísť o nejaké paušálne internovanie
tých neprispôsobivých ľudí, ale my to máme skutočne ošetrené asi v tom zmysle, že všetci občania, teda aj títo Rómovia a neprispôsobiví iní, majú nárok na nepodmienený základný príjem. Ten sa im nemôže odňať v žiadnom prípade. Či budú trestaní, alebo či budú robiť neplechu, či budú obťažovať spoluobčanov a tak ďalej. Máme to ošetrené tým, že budú existovať inštitúty náhradného príjemcu. Čiže človek, ktorý sa nezmestí do kože, bude obťažovať svoje okolie, samozrejme bude to musieť byť ošetrené pravidlami, zákonmi a podobne. Takýto človek môže sa dostať do tej situácie, že jeho základný príjem bude dostávať náhradný príjemca, ale musí ten príjem byť použitý v jeho prospech. Čiže keď v obci niekto bude robiť neplechu a vytrvale bude, prehrávať na automatoch, alebo bude prepíjať svoj základný príjem a potom bude žiadať ďalšie príjmy, tak to nie, má nastúpiť inštitút náhradného príjemcu, ktorý bude poberať za neho tie peniaze a bude sa starať, aby tie peniaze boli užité na ten účel, na čo sú určené. Stretol som sa s námietkou, že čo keď budú títo ľudia masovo trestaní za svoju činnosť. No, jedným faktom je, keď bude nepodmienený základný príjem, tak určite poklesne aj tá vynútená kriminalita, ktorá núti niektorých ľudí kriminálne sa živiť. Ale druhá vec je, aj keď bude niekto odsúdený, bude sedieť v nápravnom výchovnom zariadení, ten jeho nepodmienený základný príjem pôjde ďalej na jeho meno, ale bude ho užívať to zariadenie, v ktorom je umiestnený. Hneď bola námietka, že čo s jeho deťmi, čo zostanú doma, nezaopatrené. Áno, o tie deti sa treba postarať, pôjdu povedzme do nejakého výchovného ústavu, keď nemá rodiča doma. A ten jeho nepodmienený základný príjem zase dostane ten výchovný ústav a zase ho použije v jeho prospech. Čiže toľko len na doplnenie tej poznámky. To sú tie sociálne domy. Áno, ďakujem za pozornosť. Ak nie sú otázky, tak ďakujeme za pozornosť.